Jahodka a jej kamaráti. Je to veľmi sladké dievča, ktoré má veľa tajomstiev, tak zabávaj sa s jej receptom. Na úsmev je maličká, no len keď si s ňou, hneď poradíš si s každou úlohou. Je to sladké dievča, viem, s ňou je krásny každý deň. Aj keď je maličká, si nám pomôže jahodka maličká. Priatelia sme navždy, nikdy viac už nie si sám. Snad smutná nie som nikdy, priateľa vždy v tebe mám. Pardon, nechcela som rušiť. Ahoj, Lienka je. Žiadny problém, len skúšam na kaviarenský kabaret. Ponúknem ti niečo? Len mi napadlo, či by som ťa mohla poprosiť o šálku čaju. Isté. Len sa posaď, kde sa ti páči. A na aký čaj máš náladu? No, na nejaký upokojujúci. Citrón či meta? Drahá, ja neviem sa rozhodnúť. Čo myslíš? Kamilkový. Prepáč, ale si nervózna. Deje sa niečo? Som nervózna. Ide o sesternice. Lienka S a Lienka K? Nechali mi správu na záznamníku, že ma prídu navštíviť. Na celý týždeň musím im povedať, že nemôžu prísť. Prečo nie? Moja hosťovská izba je vo fáze maľovania. Budú z toho také veľmi sklamané. Neviem, ako im to poviem. Bože. A čo keby zostali u mňa tu v kaviarni? Ale spôsobia ti veľmi veľa problémov. Bude mi potešením mať hostí. Bude to fajn. Si si istá? Ozaj? Som si veľmi istá. Mám knihu s tipmi pre hostiteľov. Niekde tu hore. Dobre, chcem nejaké nápady, aby sa u mňa cítili špeciálne. Môžeme im dať tašky. Áno, malé cestovné, alebo, no viete, aj baličky. Už si ich viem predstaviť. To je. Vďaka, čučorietka. Môžeme tam dať zubnú pastu, zubnú kefku a mydielko. Wow, to by bolo milé, mandarínka. Staňte sa najlepšou hostiteľkou, aby sa u vás cítili skvelo. Ako doma, no nie doma. Prvé pravidlo je, aby vašim hosťom u vás bolo dosť pohodlne. Pohodlne? Čo tam ešte píšu? Dobrá hostiteľka toleruje správanie jej hostí. Nikdy neuvádza hostí do rozpakov, keď sú ich zvyky rozdielne od tých jej. Tak, ak spia dole hlavou, nemáš nič povedať? Myslím, že nie. Ich príchod by mal byť oslavou. Môžeme im pripraviť čajovú párty. Urobíme to v kaviarni. Spravím uvítací plagát. Pomôžem ti. Ďakujem, Limetka. Daj si pozor, tvoji hostia to budú mať tak radi, že si budeš musieť otvoriť hotel. To všetko len kvôli sesterniciam? Nebude to zábavné? Ale Jahoda, budeš s nimi mať starosti. To určite. To nie. Ty si im pripravila darčeky? Chcem byť dobrou hostiteľkou, Lienka je. Užívam si to, ozaj. Ale ani nevieš, ako dlho u teba zostanú? Myslím, že taký týždeň. Áno, ale nikdy nevieš, čo sa môže stať. Vítajte u nás! Lienka S, cíti sa tu ako doma! Sláva! Lienka K a Lienka S, už je to tak dlho. To teda je. Čo máme jesť? Vítajte v našom Bobuľove. Je milé vás spoznať. Kamošky, toto je Lienka S a Lienka K. Radi vás máme, vítajte. Budete spať u mňa v kaviarni. Môžem vám pomôcť s taškami? Jasné. Pohni si. Počas dňa budete so svojou sesternicou, ale keď zatvorím kaviareň, mám pre vás miesto hore na poschodí.
Prečo by sme mali byť zelienkou keď môžeme byť s jedlom? To je len vtip, však? Tvoje sesternice sú vtipné, Lienka je. Sú vtipkárky. To je super. Čo si dostala? Hej, chcem toto. To nie. Ukáž mi tvoje. Tvoje je lepšie. Nie, nie je. Ale je. Hej, to je moja obľúbená farba. Nie, nie je. Ale je. Čo je? Žiadna slámka? Minuli sa. Slámka? To je nezvyčajné. Prepáč. O Bože. Daj to mne. To je moje. To je moje. Nie, nie, už je naša. Dievčatá, nepoužívame slamky k čaju. Pamätáš si? Dobrá hostiteľka toleruje zvyky svojich hostí. Neviem, či len žartujú, alebo majú zlé zvyky. Zlé zvyky, žiaľ Bohu. Moje sesternice sú najhoršie z najhorších. Lienka S a Lienka K. Bože, No, cítia sa ako doma, myslím. A takto sa tam správajú. Jahoda, veľmi ma to mrzí. Nemyslím si, že budeš vedieť tolerovať toto ich správanie ešte dlho. Nie, nie, Lienka je. Podujala som sa byť hostiteľkou a to dodržím. Ahoj, Jahoda. Ako to ide s dvojičkami? No, fajn. Wow, pozri na tie super veci. Priniesla som ti sladké. Poď sem, pozri sa. Dievčatá, nemiňme celý mandarinkin parfém. Mňam. Ďakujem, Jahoda. Je mi potešením. Tak, idem doručiť ďalšie sladkosti. Tak neskôr. A ďakujem. Nemáš za čo. Dievčatá? Ahojte. Ako ide nácvik tanca? Už sme skoro pripravené na kabaret. Aj my vieme, áno, zatancovať. Ha? Môžu byť komediálnou vsúkou na kabarete. Prosím, nepovzbudzuj ich. Aké je to byť skvelou hostiteľkou? No, vlastne... Ale nie, musíš sa s nimi zabávať. Aha. Iste sa im páči izba, ktorú sme im pripravili. No, moja sa im páči viac. Dala si im tvoju izbu? Vzali si ju, ale je to skvelé. Aspoň mám šancu spať v hosťovskej. Aha, škoda, že nemám knihu, ako byť najlepším hosťom. To používam na pečenie. Prosím, nepokazte mi to. Ale no tak, a čo tu máme robiť? Chceme byť sochárky, tvoriť umenie. No. Daj mi ochutnať, máš svoje. Kočky! Prosím, ak chcete niečo jesť, navarím vám. Len mi to povedzte. Ale v žiadnom prípade mi neviedajte chladničku. Prosím. Toto je kaviareň.
kde ľudia zvyčajne jedia. A to presne robíme. Priatelia sme navždy, nikdy viac už nie si sám. To je paráda. Karaoke. Dobre, daj mi to. Ja spievam lepšie ako ty, ale áno. Kočky, ja potrebujem nacvičovať na kabaret. Je to večierok v kaviarni, ktorý som prichystala a bude o pár dní. Pomôžeme. Skúška. Ako sa toto zapína? Hej, ideme naživo. Spievaj, Sadie. Najlepší kamaráti navždy, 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 navždy. Daj mi to. Najlepší kamaráti navždy. Navždy. Nikdy nenecháme druhého smutného. Čo máš za problém? S týmto sa niekde presadíme. Niekde inde? No tak tam chodte. Nechcem, aby ľudia počuli moju pesničku skôr, ako ju zaspievam na kabarete, jasné? Má úplnú pravdu. Dobre, ešte raz. Húsenica, ako sa máte? Môžete na slovíčko, slečna Jahoda, ale vonku. Jasné. Tak, rušia vás moji hostia, všakže. Prišiel som sa pozrieť, ako to tu celé zvládate. To je od vás milé, pán Húsenica. Myslel som, či si nechcete dať pauzu od úlohy hostiteľky. Ja vám na zvyšok dňa postrážim kaviareň, no a vy si chodte odýchnuť k rybníku alebo hoci kam inam. Ale hlavne ďaleko od týchto dvoch. To nemôžem. No, sú to moji hostia. Môžete, som si istý. Pán Húsenica, ani neviem, ako sa vám mám poďakovať. No, lepšie je ísť teraz, kým to nespadajú. Ja ich zabavím. Držte sa. Vôňa čerstvých kvetov priletela s teplým, jemným vánkom až k malému zajačikovi, ktorý vedel, že konečne prišla vytúžená jar. Bola len jedna vec, ktorá chýbala malému zajačikovi, aby si vychutnal pokojnú jarnú atmosféru. Prepáčte, šľahačka a koláčik. Dokončíme si to neskôr. Nemôžem oddychovať. Mám taký zlý pocit, že v kaviarni niečo nie je v poriadku. Radšej sa idem pozrieť na pána Húsenicu a tie baby. Pán Húsenica. Prepáčte, slečna Jahoda. Snažil som sa ich zastaviť, ale sú nezastaviteľné. Natreli podlahu maslom. Natreli maslom? Prečo by natierali maslom podlahu? Ja idem, nezmestíš sa na táčku. Ale áno, nie. Tak potom sa nechcem slzať. Kaviareň sa zatvára.
Kaviareň Jahoda, dúfam, že máte úžasný deň. Princezná Bobuľka. Áno, všetko upratujú a ide im to veľmi dobre. Neverím, že nechali zapnutý džúsomat. Zavolám neskôr, princezná. Prišla som pomôcť. Vďaka, čučorietka. Jahoda, je čas ich pobaliť. Koho? Ty vieš koho? Tých dvoch škodcov. Ako môžem vyhodiť niekoho, koho som pozvala? Myslíš, že sú ozaj také zlé? Ja viem, že nechceš povedať nič zlé o svojich hosťoch, ale niekedy môžeš dôverovať priateľovi. Musíš to dať zo seba. Ja viem. Máš pravdu. Mala by som to urobiť. Viete, dievčatá, chcem, aby ste tu zostali a cítili sa dobre. Ale ja sa chcem tiež cítiť dobre. Dievčatá, počúvate ma? Tak, chcem, aby ste boli tolerantné ku mne a k zákazníkom. Ja vám pomôžem so správaním, ak budete počúvať. Počúvať? Už som počula dosť. A ja tiež. A počula si už niečo také neslušné? Ideme, keď nás nechceš. Neviem, či to bude fungovať. Ja len práve som presťahovala nové hodiny do hosťovskej izby. Je to moja hodinová izba. Prepáčte. Vlastne môžete spať aj na podlahe. Ešte nemám dokončené všetky moje šaty a chcela by som vám ich čím skôr ukázať. Fakt ma to mrzí. Všetky moje sesternice a bratranci prišli ku mne. Sú ich tu stovky. Momentálne mám plno. Ja odchádzam na prázdniny. V noci. Práve teraz. Postrážime ti dom. To nie, myslím. Moja podlaha je naleštená. A šmíka sa. Hej. V Bobuľovej sú takí nezdvorilí ľudia. Ja mám rada ľudí v Gladiolove. A ja aj v Melónove. Nezdvorili. Zo začiatku vyzerali takí priateľskí. Potom sa nám však otočili chrbtom. Nechápem to. Ahoj. A čo takto prichýliť nás na noc? Lenže nemôžem. Prečo nie? Pravdou je, že sa mi nepáči, ako ste sa správali k hostiteľke, k priateľke Jahode. Mne sa to tiež nepáči. Dobre, mrzí nás to Lienka S a Lienka K. Mali sme vám povedať pravdu. Vymysleli sme si výhovorky, aby sme vás neubytovali. To nebolo správne. Teda nás nemáte rady? Máme vás, ale myslíme si, že ste sa správali nevhodne. Ste zábavné, ale nie ste ohľaduplné. Hej, ja mám nápad. Necíť sa zle, Jahoda. Všetci hostitelia, u ktorých dvojčatá spali, im povedali čau, čau. Ty si jediná, čo ich nevyhodila. To je pravda. Niečo ti chceme povedať. Hop, myslím tým, môžeme vojsť? No, iste. Vojdite. Dobre. Chceme ti povedať veľké prepáč. Mysleli sme, že všetci sú k nám zlí, ale zle sme boli my. Áno, ty si bola perfektnou hostiteľkou. A bola si prvá, ktorá k nám bola úprimná. A my sme boli strašné a odporné. Ozaj hrozné. Nechceš nás naučiť, ako sa slušne správať? A ako byť milým hosťom? Myslela som, že toto sa nestane. Dohodneme sa. Budem vás to učiť. Ak mi dovolíte učiť vás aj spev. Jasné, ale veľa šťastia s tým spevom. Áno, spievame otrasne. Áno, spievate. Priatelia sme navždy, nikdy viac už nie si sám. Snad smutná nie som nikdy, priateľa vždy v tebe mám. Spoločne tú silu máme a
a nikdy sa nevzdáme. Vždy všetko prekonáme, keď s radosťou si s vami hrám. Keď stratím sa, strach nemám, viem, veď priateľov mám, tak cestu späť nájdem. Domov môj, miesto, kde rastiem a spomienky mám. Domov môj, to je to miesto, čo v srdci mám. Tu, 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 tu. Dáš, keď na zem padá a slnko svieti sem, no každý... V slovenskom znení účinkovali Barbora Chlebcová, Lenka Debnárová, Alžbeta Dvoranová, Miroslava Grožáková, Michaela Hanudelová, Zuzana Juríková Kapráliková a ďalší. Spolupracovali Branislav Mitka, Lenka Hudecová, Robert Boldiš, Dominika Mózová, Dušan Kizek, Martin Galanda, Anna Nedelčevová, Dino Mikle a Ivan Laca. Slovenské znenie pre Joy Group vyrobilo Yes Production v roku 2018.